Vítajte pri špeciálnej brandovej epizóde podcastu Index, v ktorom sa každý týždeň venujeme ekonomike, podnikaniu a číslam, ktoré nás zaujali. Som Eva Frantová a v dnešnej časti sa pozriem na to, čo všetko by ste pri investovaní, ale aj pri výbere finančného poradcu mali brať do úvahy. Mojím hosťom v štúdiu bude Michal Kasana, World Management Director investičnej skupiny Wooden Company. Tento diel vám prináša finančná a investičná skupina Wooden Company. Investovať do akcií, dlhopisov alebo do realitných fondov, s kým sa poradiť a na čo sa nezabudnúť opýtať, téma, kam s peniazmi sa v posledných rokoch úspešne posúva od kúpy investičných bytov smerom ku kapitálovým trhom. Investovať chcú viacerí, často však nevedia, či riešenie ponúkané finančným poradcom je to najlepšie. Nechápu systému poplatkov alebo vôbec netušia, čo by bolo pre nich vzhľadom na vek či investovanú čiastku najlepšie. Čo všetko by sme mali brať do úvahy pri zostavovaní investičného portfólia, na čo si dať pozor a ako zistiť, či investičný poradca, s ktorým komunikujeme, naozaj vie, čo robí. Aj o tom dnes s Michalom Kasanom, Wealth Management Directorom investičnej skupiny Wooden Company. Pán Kasana, o investovaní sa v poslednej dobe hovorí o veľa viac ako v minulosti. Tie informácie prúdia zo strany buď investičných spoločností, ale aj z médií, zo sociálnych sietí a tak ďalej. Podľa čo sa rozhodnúť? Do čoho? A ako dlho a kedy investovať? Možno by som začal tým, že k investícii by sme mali prístupovať zodpovedne, nakoľko väčšinou sa jedná o nejaké peňažky, ktoré chceme zhodnotiť, nechceme ich stratiť a nechceme s nimi úplne hrať zase aj tú najrizikovejšiu hru. Takže veľmi dôležité je sám v sebe si vyriešiť tú otázku, aké riziko som ochotný podstúpiť, na ako dlho chcem investovať, prípadne do aké trady aktív. Veľmi dôležité je vedieť, či som už mám za sebou nejaké investície, či som teda skúsenejší investor, alebo som naopak úplne začiatočník. No a potom si treba vybrať dobrú spoločnosť, dobrý produkt, čo vám asi najlepšie zase poradí nejaký dobrý, kvalitný investičný poradca. A samozrejme, netreba zabúdať na ten základný trojuholník v investovaní, ktorý je síce taký poučkovitý, ale v zásade sú to riziko likvidita výnos a ktorí majú medzi sebou priamo úmeru. Čiže ak som veľmi chamtivý, ak chcem veľký výnos, tak musím naozaj počítať s tým, že musím postúpiť veľké riziko a výsledok nebude, alebo nemusí byť úplne pre mňa priateľný. Čiže úplnú základnú otázku v sebe ten investor by mal vyriešiť naozaj ohľadom na ako dlho, do čoho, s kým a samozrejme to riziko to musí byť na prvom mieste. Tak skúsme aj povedať aj nejaký taký príklad, že ak je niekto mladý človek, chce si sporiť na dôchodok, je to relatívne dlhší časový horizont, takže asi zrejme môže aj podstúpiť nejaké riziko, čo by ste mu napríklad odporúčili. Povedzme to len tak vo všeobecnosti, že nemusíme ísť úplne do nejakých konkrétností, ale aby si to človek predstavil. Tak musím s radosťou, s radosťou povedať, že už mladí investori sú poväčšine veľmi bystri, alebo aspoň s tými, ktorými sa stretávam ja, majú za sebou nejakú veľmi úspešnú minulosť, či už podnikateľskú, alebo ešte stále podnikajú, alebo manažerskú, ešte stále manažujú veľké firmy, alebo naopak vymysleli neuveriteľné príbehy, to znamená tie ich startupové nejaké počiny sa premenili na reálnu investíciu a tým pádom ich pohľad na investičný svet je absolútne komplexný a pre mňa je radosť samozrejme s takými pracovať, s takými investormi. Na druhej strane je kopec naozaj, že mladých ľudí, ktorí len začínajú a my stále hovoríme, že už keď dostanete prvú výplatu, už by ste mali z nej začať odkladať niečo bokom a na to sú úplne ideálni rôzni robo advisory, nazvime to tak proste platformy, cez ktoré aj s malými sumami môžete začať investovať. No a tým, že e, samozrejme mám dlhý časový horizont, mám 18 rokov, 24 podľa strednej alebo vysokej školy a dostal som tú výplatu, tak samozrejme z nej zobrať nejakú časť. Dnes sa dá sporiť od 20 eur a to nehovorím len o robo advisoroch, aby sme nezabudli aj na banky, že samozrejme každý ten investor, alebo všetci máme účty v bankách a sú to naše ako keby také bezpečné domy, takže samozrejme aj tam sa dá alebo cez ne sa dá investovať. Ale v zásade, ak chcem podstúpiť niečo, by som povedal možno modernejšie typ investícií, že nechcem ísť do podielových fondov, ale chcem ísť napríklad do ETF, čo sú nábor z obchodané fondy, tak viete si jedným takýmto ETF-kom pokryť celý výspelý podnikateľský svet a, a tam by som asi ja začal. Čiže nejaké široké ETF, ktoré zahrňa veľké indexy, či už SP, alebo 500, alebo, alebo proste iné európske samozrejme ne Takže určite nejaký veľmi široký ETF index a tam by som ETF, ktorý zahrňa pardon, indexy a tam by som asi začal. To znamená s malými peniazmi postupne nadlho a v zásade sa musíme trafiť aj do rastovej fázy. Tak by som asi aj odporúčal. S investovaním sa spájajú aj poplatky. Tých môže byť naozaj veľa. Na čo všetko by mal v tejto súvislosti sa investor pýtať, aby neskôr nebol prekvapený, že niečo zaplatil? Z mojej skúsenosti najdrahší alebo najväčší poplatok je ten, ktorý nie je uvedený, nie je nikde ukrytý. Čiže ak vám niekto ponúka nejakú možnosť investovania, poviem vám, že je bez oplatku tak by som sa pousmial a naozaj, že to nie je pravda. Základnými poplat, alebo základnou poplatkovou štruktúrou, ktorou sa my potýkame, sú samozrejme nejaký vstupný a výstupný poplatok prípadne a ten výstupný nemusí byť pravidlom, ale býva. Určite je to management fee, čiže nejaký správcovský poplatok alebo performance fee, čiže nejaký, uh, výkonnostná, nejaká výkonnostná odmena. A samozrejme za poplatok za správu a úschovu cených papierov a tzv. custody poplatok. Čiže toto je asi taká základná poplatková štruktúra, na ktorú ten investor by mal byť pripravený. A potom sa už samozrejme dá baviť o tom, že aké vysoké poplatky to sú, či vám to viac menej nezničí celý ten výnos, ktorý z toho očakávate. Každý investor proste by sa mal začať pýtať, netreba sa hambiť, treba sa na rovinu spýtať, čo je to za poplatok, keď aj custody aj trikrát, keď nerozumie, performance, ako sa počíta, z čoho sa počíta, kedy bude uplatnený, proste treba naozaj sa toho poradcu pýtať, je, sú to vaše peniažky, vy sa k nim musíte správať zodpovedne. Teraz mám takú otázku. Ja som pozerala všelijaké investičné spoločnosti a poplatky a podobne. Hľadala som, že čo tam nájdem. A našla som napríklad aj poplatok za prvé nadobudnutie cených papierov, ktorý sa počíta ako percento z výšky cieľovej sumy. A toto ma celkom zaujalo napríklad, že ak ten človek nikdy nedosiahne tú cieľovú sumu, ktorú si stanoví, že či je to napríklad bežná vec pýtať si percento zvýšky cieľovej sumy pri prvom do cenných papierov? No, ak je ten poplatok takto formulovaný, tak asi by sme začali blíkať všetky kontrolky pri sebe, lebo vôbec neviem ako zachytiť, že o čo by tam mohlo byť, čo by mohli tvoriť tie, tá cieľová suma, či je to neviem, sumar vyplatených nejakých dividend kupónov, alebo či to cieľová suma investora, alebo danej spoločnosti, prípadne dane, pardon, daného produktu. Čiže za mňa to nie je úplne štandardný poplatok a naozaj tejto chvíli vôbec neviem, z čoho môže sa skladať, čiže na tento by som sa určite pýtal detailne. Cílom toho investovania je v prvom rade tvorba výnosu. Chápu začínajúci investori, ako sa daný výnos vôbec tvorí a čo z neho získajú oni a čo prípadne ten správca? Každá investícia, alebo takmer každá investícia v sebe skrýva správcovský, alebo teda management fee, správcovský poplatok, ktorý je vlastne odmenou za tú prácu, ktorý ten manažer fondu alebo tá spoločnosť, ktorá vám ten produkt ponúka, odvádza. Musíme si uvedomiť, že naozaj niektoré produkty, do ktorých môžeme investovať, sa nerodia ľahko. Je to naozaj komplexná služba poskytnutá investorovi, ktorá nie je lacná. A veľmi dôležité je, aby ten výnos cieľený, očakávaný, ktorý ten investor má a ktorý je mu prezentovaný pri splnení nejakých podmienok bol naozaj vyšší ako sumar poplatkov, ktoré za to ten investor zaplatí. To je veľmi dôležité, čiže každý ten investor vstupujúci do nejakej investície by mal vedieť minimálnu sumu poplatkov, ktorú za to zaplatí. Áno, aby sme sa naozaj že nedivili, nečudovali, keď potom z investície, ktorá má doniesť, vymyslím si 6% a 4% tvoria poplatky, lebo naozaj to môžeme ísť vložiť dnes pri kladných úrokových sadzbách do banky na terminovaný vklad a máme vyššie percento výnosu. Čiže Zisk je samozrejme nejaký rozdiel medzi vstupnou a výstupnou hodnotou. Táto sa počíta samozrejme v nejakom časovom období. Je veľmi dôležité sa na začiatku pýtať, aký predpokladáme výnos tej investície, aké sú rizika, nezabudnúť na rizika. A tie sú oveľa dôležitejšie ako ten možný výnos. Tie by nám mali povedať, či mi ten výnos za to riziko stojí. No a v zásade, ja hovorím, vždy používate troška toho sedliackého rozumu a proste ak som v živote nešiel okolo kryptomien, tak by som do nich nešiel na prvú a s, so všetkými peňažkami. A samozrejme je kopec iných produktov, ktoré vám vedia priniesť dnes veľmi pekné výnosy nezabudnúť nič, nie je bez rizika. Bezrizikový produkt je terminovaný vklad, prípadne sporiaci účet, možno nejaká kombinácia týchto dvoch aktív plus nejakým spôsobom iný cený papier, kde máte nejakú minimálnu istinu, ktorú dostávate späť, ale o výkonnosti týchto produktov sa potom už ale nemôžeme, nemôžeme baviť. A ešte tam vlastne pri tom sporiacom účte inflácia nám v podstate znehodnocuje no, množstvo tých peniazí. To je presne to, čo nás ako keby rozhýbalo tie trhy za posledné obdobie. Všetci investori chceli zarábať nad infláciu a povedzme si otvorene, že inflácia v tom píku, ktorá v tom vrchole bola niekde medzi 12 a 14 a každý chcel dosiahnuť infláciu. A keď sme sa pýtali investora, aké má skúsenosti a vám povie, že žiadne, no tak sa môžete pousmiať, lebo dnes alebo pri produktoch, kde keď, by, keď boli napríklad aj nízke úrokové sadzby dosiahnuť 14-percentné výnosy, len tak bolo proste podstúpenie obrovského rizika. A samozrejme ten investičný horizont nebol rok. Najhoršia kombinácia z môjho pohľadu je krátky investičný horizont a príliš veľké očakávania. Toto sa párkrát stane za život, ale my ako profesionáli, každý vám povie, že zažil aj zlé investície, čiže máme to odskúšané na vlastnej koži, vždy sa vypláca dodržať investičný horizont a troška skresať svoje chamtivé myšlienky a, a naozaj si veľmi jednoducho povedať, keď v banke dnes na terminovanom vklade viem dostať 3 až 4 a inflácia za prvé 3 kvartály je niekde okolo 6 tak je mi a musí mi byť jasné, že 2% prerábam, ale zase nepodstupujem žiadne riziko. Čiže na tých v tých investičných produktoch, ktoré sú mimo bank a ktoré ponúkajú rôzny, rôzne, rôzne spoločnosti a tak ďalej, kde sa naozaj dajú zarobiť veľmi pekné výnosy, Treba povedať, že aj tie investičné horizonty alebo riziko podstupujúci je určite väčšie ako na terminálnom vklade, kde riziko nie je investor sa na konci chce dostať k tým svojim nakumulovaným peniazom. Inými slovami vybrať si ich a ako keby povedzme to tak laicky, mať ich vo svojej peňaženke alebo na svojom účte a podobne. Ako by po správnosti mal tento proces prebiehať a čo by mal vedieť o tom, kedy sa môže dostať pri rôznych tých typoch, do ktorých investuje, dostať tým svojim peniazom? Na začiatku sme sa bavili o tom nejakom základnom trojuholníku investovania, čiže riziko, výnos a likvidita. A likvidita je práve to, čo mi musí byť jasné pred tým, než do toho investičného produktu vstupujem. Kedy, za akých podmienok môžem očakávať návrat týchto prostriedkov, prípadne výnos z týchto prostriedkov? Veľa investícií sa vklada do produktov, ktoré majú možno nejakú lock-up periodu, čiže nejaký horizon on, počas ktorých vám správca fondu nemusí umožniť vystúpiť z danej investície. O tom to by každý ten investičný klient mal myslieť alebo na to to by mal myslieť a v zásade každý jeden produkt má presne stanovené podmienky, ako sa zda, dá s ňou vystúpiť. Je veľký rozdiel medzi napríklad bežnými. Keď máte napríklad investíciu v ETF alebo v akciách, tak je to samozrejme okamžitá likvidita. Takisto keď to máte v nejakom retailovom fonde, kde proste ten manažer fondu musí držať istú dávku hotovosti, čiže k peňažkom sa dá dostať okamžite, alebo teda vo veľmi krátkej dobe. A naopak sú fondy na rôzneho iného charakteru, napríklad kvalifikovaných investorov, rôzne private equity, venture fondy a už takéto vyššie formy investovania, kde samozrejme tie návratnosti alebo tie okná, počas ktorých sa môže ten investor dostať k svojim peňažkom sú rôzne a v prípade napríklad realitných fondov, môže byť dokonca tá loka perióda 3 až 5 rokov, čiže na to treba myslieť. A v zásade to sú najdôležitejšie informácie, ktoré by sa ten investor mal mal pýtať. Na začiatku, nie, nie počas a už vôbec nie po konci. Alebo keď chce tie peniaze vybrať a zrazu byť prekvapený, že to nejde. Presne tak. Najdôležitejšia, ako keby... Informácia pre toho investora je, alebo pre toho investičného poradcu musí, musí, byť investičný horizont. Ak ho máte dlhý, tak samozrejme viete investovať do veľmi pekných projektov, produktov, ktoré vám môžu priniesť veľmi pekný výnos, ale naozaj môžete očakávať, že x rokov sa k danej investícii dostať nebudete vedieť. Ale potom sú samozrejme rôzni investori, ktorí chcú 8% a ročný horizont, tak to sa nedá sklbiť. V posledných dvoch rokoch sme tu mali rôzne trhové výkyvy. Tie sa dotkli akcií, ale teda aj realitných fondov, na ktoré vplyvajú hlavne vysoké úrokové sadzby. Do akej miery by o podobných udalostiach na trhoch mali byť investori informovaní? Lebo niekto potom hovorí, že aj panikária a chcú tie svoje peniaze vybrať. Tak aká je nejaká taká zdravá miera tej informovanosti? Tak mne sa to veľmi, veľmi ťažko hodnotí, nakoľko my sa snažíme stretávať s našimi investormi na pravidelnej báze. Nehovorím, že to musí byť každý mesiac, ale ja sám mám rád minimálne stretnúť až 4 krát, aspoň 4 krát do roka. Samozrejme sú investori v zahraničí, sú investori ďaleko od miesta výkonu mojej práce, alebo, alebo proste naozaj nie je možné aj z pohľadu ich časového vyťaženia sa stretávať pravidelne, ale máme dnes mož, rôzne možnosti, ako sa stretnúť s tým investorom online, zavolať si, je to veľmi dôležité sa rozprávať práve s tým investorom a, a hlavne ten investor s tým svojim poradcom. Proste chápem, že máme dnes rôzne možnosti investovania cez rôzne spoločnosti, ale hovorím za teda wealth management, nemalo by to byť tak, že človek zainvestuje, investor zainvestuje a potom sa dva roky nevidíte. Čiže informovanosť ako taká z môjho pohľadu musí byť pravidelná. Netreba sa báť povedať aj zlé veci, ktoré očakávame. Je lepšie pripraviť investora na to, že áno, rastový trh nie je väčší. Proste máme tu obdobie, ktoré je dnes kolísavé, nezabudneme, čo sme zažili za posledné 4 roky, kedy vlastne tie trhy boli naozaj markantne ovplynené vírusom COVID alebo proste naozaj nešťastnou vojnou, prípadne energetickou krízou a samozrejme rastom úrokových sadzieb, čiže veľmi dôležité sa naozaj pýtať, ako rast úrokových sadzieb môže ovplyniť investičný sektor, v ktorom, do ktorého ja investujem. To je proste základ a samozrejme, pred dvoma rokmi sme mali ešte nulové úrokové sazby, takže aj 3-4% investícia s výnosom 3-4% bola veľmi zaujímavá. Dnes ľudia naozaj chcú zarábať alebo nad infláciu. Treba krotiť vášne, treba sa naozaj že zamyslieť, vydýchať, porozprávať sa s tým investičným poradcom a neísť na prvú. A samozrejme, zase z pohľadu toho investičného poradcu by mal zvážovať s kým a do čoho investuje. Pán Sena, vy ste už tu viackrát spomenuli rolu investičného poradcu. Vy ste Wealth Management Director. Mnoho ľudí podľa mňa nikdy nepočulo podobný výraz. Je nejaký rozdiel medzi nejakým bežným investičným poradcom a Wealth Managerom? O, ste ma troška záskočili. <laughs> tak Wealth Management ako služba poskytuje možnosť zhodnotiť investičné aktíva prevažne bonitným a fyzickým osobám a inštitucionálnym klientom. Dnes máme povedzme si, že retailové bankovníctvo, potom je privátne bankovníctvo, potom je wealth management ten rozdiel v tej službe by mal byť samozrejme zjavný a musí byť zjavný. Hej? Samozrejme všetka čest dobrým investičným poradcom, ktorí majú stovky klientov a, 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 vedia, vedia s nimi pravidelne komunikovať, minimálne telefonicky a naozaj, že tí investori sú týchto poradcov spokojní dlhé roky a vtedy nemusíte mať ani veľa peňazí, ale môžete mať naozaj dobrého investičného poradcu a viete mať veľmi príjemný výsledok. Wealth management uh, tým, že sa staráme o investorov, ktorí majú investičný majetok, to znamená majetok, ktorý chcú investovať v stovkách, tisícoch až miliónoch eur, desiatkach miliónov eur, tak ten prístup k nim musí byť veľmi sofistikovaný, musí byť veľmi úprimný. Na to apelujem, že proste u nás by mala naozaj abstrahovať tá ako keby chamtivosť z toho pohľadu toho investičného poradcu, ale skôr sa pozerať na ten výsledok, ktorý očakávame s tým investorom. My nechceme investora na jeden rok, na to netreba zabúdať. Ja osobne a naša spoločnosť chce investora navždy. My to radi prizvukujeme, že chceme robiť tak kvalitné veci a pri naše tak kvalitné produkty, aby ten investor nemal a, a, a chuť ani ne, a meni svoj investičný dom. A samozrejme s tým súvislí aj ten wealth manager, že tá úloha, ktorú on v tomto vzťahu medzi klientom a ním hrá, musí byť veľmi zodpovedná. Čiže často sa stávame priateľmi s investormi a často vieme ich rodinné zázemie, poznáme ich koničky a vieme, v akom životnom cykle sa nachádzajú. To znamená, ako som povedal, niektorí sú už alebo sú, sú na zaslúženom dôchodku, predali úspešný biznis, chcú si užívať peňažky, teda nejakým spôsobom ich diverzifikovať. A takže sa bavíme o rôznych aktívach. Vtedy ten veľd manažer musí mať veľmi dobrý prehľad aj to, čo sa deje za plotom, ako sa hovorí, mať prehľad o všetkých investičných službách, ktoré sa nachádzajú, alebo produktoch, ktoré sa poskytujú v danom priestore a v zásade ten investičný poradca pracuje s menšími sumami, s oveľa väčším počtom investorov a väčšinou sa sústredujú na pár produktov, ktoré sú zmotnené v nejakých fondoch alebo proste v nejakých štruktúrach. Čiže de facto všetci investori máme nakúpené to isté, hej. Takže toto je asi taký základný rozdiel, čiže otázka prístupu, schopnosti vzdelania daného investičného poradcu tých investičných poradcov, a vy ste povedali, že je množstvo, podľa čoho by si mal človek vyberať? Čo sú také základné veci, ktoré si všímať, prípadne informácie, ktoré si má o danom poradcovi človek zistiť? Poviem, poviem svoj príklad. Uh, vedel som teda, že prídem sem a, a napriek tomu, že poznám mesto veľmi dobre, tak som si v rámci včerajšieho, môjho neskôršieho odchodu z práce, išiel pozrieť, kde to je, aby som presne vedel, koľko času si mám dať na tú chôdzu. A sem, že spravil som si nejakú tú malú prípravu. Hej? A toto by mal spraviť každý investor, ktorý chce investovať. To znamená, že väčšina z nás a, si myslím, že je rozumných a vieme, že keď tie peňažky sa nám zarábajú ťažko, tak ich nejdeme púšťať hneď prvému alebo na prvú, jak sa hovorí, prvému investičnému poradcovi. Z pohľadu tých menších investičných poradcov je samozrejme veľa z nich nejakým spôsobom mediálne robí si reklamu a tak ďalej. Čiže tam tiež použito kritické myslenie. Veľa, veľa reklam je veľmi drahé, čiže niekto to zaplatiť musí, čiže tam práve možno pozor na tie poplatky. Ale každopádne každý ten Investor, ktorý chce sa rozhodne investovať, by si mal pýtať prípadne nejaké referencie, mal by si pozrieť, možno dnes máme sociálne siete, čiže nie je problém si skontrolovať daného poradcu, nie je problém si skontrolovať spoločnosť, ktorú pre, reprezentuje, veľmi dôležité. A možno sa ho popýtať, keď sa stretnete, aké má licencie, to vôbec nie je žiadna otázka, na ktorú by sa každý, mal niekto urážať. A nikto sme nespadli, ani my ako učení, čiže všetko je to naozaj o skúsenostiach pýtať sa na tie skúsenosti. No a v zásade vzdelanie, absolútne dôležité. No a potom ten charakter. Tak ten charakter samozrejme spoznáte až po určitom čase, čiže tam je veľmi dôležitý rozhovor. Musíte si, ako sa hovorí, sadnúť závoniať, ja tomu hovorím, a vyskúšať nejak na začiatok, možno s menšou sumou, vyskúšať si ten servis, ktorý vlastne dostávate alebo máte dostávať a tak by som sa asi nejakým spôsobom to odpichol, že či mi to vyhovuje, nevyhovuje, porovnať si to, nebať sa pýtať referenciu. A, a, ak máte, viete veľa, a ja mám kamarátov, ktorí naháňajú niekomu biznis a, a potom si berú na to odmenu, tak ja za to úplne nás zástancom nie som. Čiže na to si tiež dávať pozor, kto vás kam za ruku berie a prečo on hovorí len táto spoločnosť je dobrá, lebo len tento investičný poradca. Hej. To som sa chcela aj opýtať, lebo mnohokrát to tak funguje, že ten investičný poradca... Povie... Že je, že jediná odmena, ktorú on od vás chce, je, že aby ste mu dali kontakty na ďalších ľudí. A častokrát potom vás možno osloví nejaký kamarát a povie, že tento je dobrý a oslovuje vás len kvôli tomu, že ten finančný poradca ho o to požiadal. On to tak asi nemá zlú skúsenosť s tým finančným poradcom, ale možno ani úplne nerozumie, čo mu ten poradca vysvetloval a tak ďalej. Že či je to bežná prax úplne, keď takto finanční poradcovia sa snažia získať kontakty cez svojich aktuálnych klientov alebo čo si o tom má človek, ktorý Chcę dwowerować niejakiemu finansowemu poradztwu i myśleć. To je pravda. Je medzi nami, môj kolega hovorí pojem investičný šmejt a je to možno handlivé, ale niekedy je to pravdivé oslovenie. Čiže je medzi nami veľa ľudí, ktorí nemajú ani skúsenosti, ani vzdelanie a zastupujú možno spoločnosti, ktorí nemajú žiadny vzťah a je to vlastne ich len práca taká, že buldozer typ proste nahrnúť investorov niekde do nejakého jedného domu. A moja prvá otázka je, že proste ako firmu prezentuje. To je ako proste základ. Potom si o tej firme treba niečo zistiť. Ak je to firma, ktorá má dlhodobú históriu a že pôsobí na tých finančných trhoch naozaj dlhodobo, to neznamená 3, 4, ale naozaj desiatky rokov, tak je asi logické, že tá spoločnosť bude dbať veľmi na reputačné riziko a čiže nebude sa vám chcieť poskytnúť nejakým s prepačením zajaca vo vreci či mačku vo vreci. A tým pádom tam máte aj troška väčšiu istotu, že aj ten reprezentant tejto firmy je preverený, má, má naozaj dostatočné skúsenosti vzdelanie, ale podmienky splňa aj z pohľadu regulátora a to je ako keby veľmi, veľmi dôležité. Ten investičný šmejd často možno ani nevie, že vás ťaha do nejakého prúseru, ale je to kamarát výborný toho práve, kto vám chce tie investičné služby poskytnúť a, a chce za to odmenu. Takže referencia sa najlepšie získava výkonom a ten výkon je hneď. Čiže vieme dobre aj z futbalového prostredia, že niekedy aj ten veľmi slabý hráč zahrá perfektný zápas a keby sme videli len ten jeden zápas, tak ten hráč má hodnotu stovky miliónov eur a pritom vieme, že proste má hodnotu 10 tisíc. Čiže veľmi, veľmi podstatné je spraviť si domácu úlohu, preveriť si uh, informácie o tom uh, investičnom poradcovi, o tej firme, nebať sa pýtať, kontrolovať si tie produkty a... Takto asi by som postupoval ja. Čím dlhšie je pôsobiaca spoločnosť na finančnom trhu, tým viac kríz prežila. To znamená má o mnohé bohatšie skúsenosti ako ten, ktorý k vám príde, ja neviem, ktorý naozaj mal šťastie a pôsobí ako investičný poradca len v rastomom období, tak ten vám asi ťažko bude hovoriť o tom, ako to bolo v kríze ťažké a naozaj a ako sa to správa ten trh v kríze. Proste my, čo sme starší, a aj vekovo, aj, aj samozrejme skúsenosťami máme tu výhodu, že na veľa vecí sa pozeráme z väčšej výšky, z väč používame viac prehľadu, väčšie také kritické myslenie. Ne, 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 chceme naozaj toho investora spoznať, mať 100% istotu, že rozumie, do čoho investuje, a že dostáva dobrú službu. A proste k tomu patrí aj kritika, čo znamená, že samozrejme ten investor, ak je nespokojný, tak by mal tomu investičnému poradcovi povedať, že... Tuto mi chýba to alebo ono, ale v zásade tá reputácia je veľmi dôležitá, ale tu viete zistiť až po nejakom čase. Pri tých finančných poradcoch poznáme takých, ktorí ponúkajú produkty len od tej svojej vlastnej spoločnosti a potom sú takí, ktorí síce vystupujú pod nejakou značkou, ale tá značka má vo portfóliu produkty rôznych spoločností. Uh -huh, podľa čoho by sa mal človek rozhodovať, čo je lepšie. Lebo ja čakám, že ten človek, ktorý zastupuje spoločnosť, ktorá má vlastné produkty, mi poradí iba tie ich produkty. A to je niekedy správne, pokiaľ pracuje v tej spoločnosti dlho, verí tým produktom a najlepšie ešte ich sám do nich investuje, tak to pre to zlaté riešenie situácie. Ale tu by som možno práve ukázal ten rozdiel medzi, dajme tomu, wealth manažerom a, a klasickým investičným poradcom, ktorý má zastúpenie alebo zastúpe viacere spoločnosti. Väčšinou sa títo wealth manažery, ak sú naozaj dobrí, tak vedia bez akéhokoľvek problému pozrieť aj na konkurenčný produkt a my bežne fungujeme tak, že nám investori ukazujú a bavíme sa o tom, čo majú zainvestované v iných inštitúciách, vrátane bank, aby sme sme im nepredávali prípadne to isté, lebo stáva sa, že aj my robíme neviem, pro, pro nejakú projektovú investíciu a úplne v rovnakom sektore to robí aj iný konkurent a je úplne fér tomu povedať, tomu investorovi, že pozri, už to má zainvestované tu, je zbytočné, hoci si myslím, že u nás je to samozrejme možno lepšie, aby si zainvestoval tu. A toto je presne to, čo si myslím, že by sme my mali robiť, to znamená komplexný pohľad hej? a mali by sme mať tým pánom všetky informácie o tých klientov, kde majú peňažky, či majú nehnuteľnosti, koľko ich majú, či majú v zahraničí investované nejaké prostriedky, v čom to majú a akých poradcov ešte okrem mňa používajú, aby sme si naozaj vedeli to portfólio postaviť rozumne. Títo menší poradcovia alebo poradcovia, aby som niekoho neurazil, ktorí majú možnosť ponúknuť služby viacerých spoločností, si dovolím povedať, že ponúkajú napríklad rôzne kombinácie produktov, investične lomeno poistné produkty a v zásade tých poisťovní máme na Slovensku veľmi veľa, čiže určite každá má niečo lepšie než tá druhá, nejaký investičný program. Ja osobne nie som ten, ktorý takéto investície považuje za správne, nakoľko sú veľmi drahé, sú tam tie poplatky naozaj že veľmi, veľmi, markantné a výkonnosť tých produktov nie je taká, ktorú by som ja osobne očakával. Ale naozaj, že je to ako, podľa mňa by sme sa možno tým sedliackým rozumali pozrieť na to ako v reštaurácii. Že vieme, že príjme do reštaurácie, kde nám dajú lístok s desiatimi jedlami a prídem lístok s 40. A je to veľmi ťažké až držať aj čerstvé potraviny a je naozaj pozornosť to kuchára, aby si pamätal ten recept na 38. -e jedlo v tom lístku. Čiže určite si skôr vybrať niečo z, z takej, by som povedal zlatej strednej cesty, znova pozrieť sa na, na tú spoločnosť popýtať sa, čo presne, do čo presne idem, možno si vypýtať nejakú referenciu, a pozrieť si ich stránky, možno nejaké kritiky, dneska už sú rôzne weby, aj kritické k nám, investičným poradcom. Čiže toto všetko by som asi urobil a potom sa rozhodol. No a na záver, ak by si mal človek zapamätať nejaké tri veci z toho všetkého, čo sme tu dneska rozprávali, či už ide o tvorbu toho portfólia, alebo výber poradcu, alebo veľk manažéra, čo by mali byť tie tri veci, ktoré by si mal človek odniesť? To je veľmi, je to jednoduchá otázka, ale na ňo je zložitá odpoveď. A za mňa určite taký kľud. To znamená, nikto nás netlačí do ničoho. Naozaj my si spráme veľa svoje domácej úlohy. naozaj si pozrime na tie svoje peňažky, že koľko ich máme, na ako dlho, do čoho a či máme aj nejaký apetit na rizikovejšiu investíciu, to znamená, z ktorej očakávame aj vyšší výnos, alebo naopak bojím sa, chcem chrániť svoj majetok, tak samozrejme nemôžem mať potom tie očakávania o tom výnose príliš vysoké. Trojčlenka, no. výnos, likvi, riziko, likvidita funguje a určite treba si preskúmať, do akej spoločnosti idem, o tom poradcovi si nájsť nejaké informácie, nebáť sa pýtať, na to máme tie ústa, že proste nič nie je hambou, sú to vaše prostriedky, my sme povinní sa k nim správať zodpovedne a ak to tak nebudete cítiť, tak proste... Nechoďte do toho. Čiže máme tam asi aj viac ako tri veci. Myslím, že tam bol kľúd, no, trojčlenka, potlačí, veci o spoločnosti. Potlačí svoju vlastnú chamtivosť, to je dôležité. Hey. <laughs> <laughs> Lebo všetci chceme veľa a hneď. Uh, tak toto nefunguje naozaj, že proste za všetkým musí byť aj tvrdá práca. A určite, keď sa bavíme o tom rozdeli, tom veľd managemente versus ostatné zložky toho investičného sveta, tak uh, ten veľd manažer by mal byť naozaj že tvrdopracujúci investičný bankár. Toľko. Michal Kasana, Wealth Management Director investičnej skupiny Wooden Company. Ďakujem. Počúvali ste index, ekonomický podcast denníka SME, ktorý vo štvrtky nájdete vo všetkých podcastových aplikáciách, ale aj na webe denníka SME. Som Eva Frantová a na tvorbe podcastu sa podielal aj Marek Franko. Ak by ste mi chceli poslať vaše námety alebo podnety, pokojne sa mi ozvite na podcast index To je odo mňa všetko, počujeme sa opäť o týždeň.